začať naše dnešné rokovanie mimo plánu Mestského zastupiteľstva Hnúšti. Takže vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení kandidáti na voľbu hlavného kontrolóra, vážení prítomní, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva, ktoré bolo zvolané na základe ustanovenia paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. Na dnešnom zasadnutí vítam poslancov, riaditeľov mestských organizácií, zamestnancov mesta a ostatných prítomných. Konštatujem, že dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva sa zúčastňuje zatiaľ 9 poslancov. Preto považujem dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva za uznášania schopné. Ospravedlnila sa pani poslankyňa inžinierka Kiráľová a chvíľočku bude meškať pán poslanec Macháček. Dnes teda by sme mali určiť overovateľov zápisnice a teda určujem za overovateľov pána poslanca Filipa Rohárika a pána poslanca Petra Vojteka. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Katarínu Bálintovú. Do návrhovej komisie by som doporučoval ako predsedu komisie pani Hildu Ginisovú a za členov pani magisterku Katarínu Moncoľovú a pani inžinierku Miroslavu Vargovú. A tým pádom, že dnes bude prebiehať aj voľba hlavnej kontrolórky, tak do volebnej komisie doporučujem ako predsedu komisie pána magistra Michala Bagačku, zástupcu primátora, pána magistra Mariana Petroka a pána Michala Macháčka. Dnešné zasadnutie by sme mali sa riadiť programom, ktorý ste dostali, a ten by mal byť v tomto poradí: otvorenie a kontrola uznášania schopnosti, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, voľba návrhovej a volebnej komisie, schválenie programu rokovania, voľba hlavného kontrolóra, hlavnej kontrolórky mesta Hnúšťa od 14. hodiny, prijatie stanoviska k petícii za malohom bez závodov na spracovanie odpadu od 16. hodiny, diskusia k tomuto bodu a záver. Chcel by som teda poprosiť, budeme hlasovať, kto je za takto navrhnutých členov do návrhovej komisie, teda pani Hildu Ginisovú, pani Katarínu Moncoľovú a pani Miroslavu Vargovú. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Volebná komisia by mala pracovať teda v takomto zložení: pán magister Michal Bagačka, Marian Petrok a Michal Macháček. Kto je za takto zložené volebnú komisiu? Ďakujem pekne. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa hlasovania? Tiež nie. Program, ktorý som prečítal, mali by sme schváliť. Takže kto je za takto prečítaný program dnešného rokovania? Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem veľmi pekne. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa hlasovania? Takisto nie. Čiže budeme pracovať v tomto programe, pretože máme len dva pomerne dôležité body. Keďže program sme schválili, prechádzame teda do bodu 5, voľba hlavného kontrolóra, hlavnej kontrolórky mesta Hnúšťa. Vážené poslankyne, vážení poslanci, dnešné voľby sa uskutočnia tajným hlasovaním na zasadnutí Mestského zastupiteľstva. My sme teda zvolili z poslancov volebnú komisiu, ktorá bude riadiť priebeh volieb, zisťovať výsledky volieb, spočíta hlasy a vypracuje zápisnicu z volieb. Keďže kandidáti na funkciu hlavného kontrolóra splnili podmienky stanovené príslušnými právnymi predpismi, ja by som poprosil predsedu volebnej komisie pána Bagačku, aby predstavil Mestskému zastupiteľstvu uchádzačov a kandidátov na tento post. Ďakujem za slovo. Takže uchádzači, ktorí splnili podmienky na voľbu
hlavného kontrolóra. Sú teda 3 mená a ako prvý je Peter Fačka z Núšte, potom pani inžinierka Miroslava Škorňová, Volenská Slatina a pán Marek Harasim, Kokava nad Rímavicou. Ďakujem veľmi pekne. Doplním ešte, pravdepodobne ste všetci dostali zápisnicu z otvárania obálok na voľbu hlavného kontrolóra mesta Hnúšťa, ktoré sa uskutočnilo 2. októbra 2024 a teda bolo konštatované a vyhodnotené po kontrole úplnosti a odovzdaných priložených a požadovaných materiálov a kritérií, že všetky obálky boli odovzdané v požadovanom termíne, označené dátumom. Komisia skonštatovala, že obálky prišli neporušené a nebolo s nimi manipulované. Obálky sa otvárali v poradí, v akom boli doručené. Celkový počet obálok na funkciu hlavný kontrolór mesta bol teda 3. Náležitosti prihlášky splnili všetci uchádzači, ktorí predložili obálku. Teda komisia skonštatovala, že kvalifikačné predpoklady na výkon funkcie hlavného kontrolóra a hlavnej kontrolórky vo výberovom konaní všetci majú ukončené minimálne úplne stredné vzdelanie a teda komisia záverom konštatuje, že všetci uchádzači splnili požadované kritériá. Teraz by som poprosil, aby predseda volebnej komisie vyzval uchádzačov o osobnú prezentáciu kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra. Budú sa prezentovať kandidáti v abecednom poradí v dĺžke trvania prezentácie maximálne 15 minút. Poprosil by som, keďže pôjdeme podľa abecedného poradia pána kandidáta, pána Petra Pačku, aby teda zostal v miestnosti, a ostatných 2 kandidátov by som poprosil, aby nás počkali chvíľočku na chodbe, kým sa odprezentuje prvý kandidát. Ďakujem veľmi pekne. A poprosím, ak môže aj dopredu alebo do stredu, aby ťa komisia bližšie. Dobrý deň prajem všetkým. Pán starosta, dobrý deň, pani prednostka, pán viceprimátor, pán primátor, teda vážený poslanecký zbor. Takže volám sa Peter Pačka, pochádzam z Hnúšte a svoju takú najväčšiu pracovnú skúsenosť som nadobudol v spoločnosti, ktorá už v tomto meste nepôsobí, ale pracoval som tam na oddelení kvality, bol som team leader viac ako 17 rokov, kde som sa zaoberal hlavne kontrolnými procesmi a kontrolovaním fungovania našej spoločnosti, vtedajšej spoločnosti. V tomto zamestnaní som nadobudol rôzne zručnosti, ktoré sú dôležité pri auditoch a kontrolách, či už to systémových procesov, alebo takých výrobných procesov. Takže tá oblasť vykonávania tých kontrol nie je známa, pretože som spolupracoval s medzinárodne uznávanými spoločnosťami, ktoré chodili ku nám do spoločnosti vykonávať audity, čiže som musel byť k dispozícii, sprevádzať ich a prakticky som im predkladal dokumenty, ktoré bolo potrebné k nahliadnutiu, ako nám fungujú, teda na tú kontrolu, ako nám fungujú procesy. V tomto prakticky sme sa stále zdokonaľovali, pretože tieto normy na ten systém manažmentu kvality sa každým rokom zvyšovali, pretože ako viete, stále všetko sa vyvíja dopredu a stále sa vyvíjali novšie a novšie procesy kvôli novším a novším automobilom. Čiže v týchto našich normách sa vždy premietlo to, čo bolo aktuálne potrebné pre zabezpečenie dopytu zákazníkov. Chcel by som vám povedať ešte k
to, že mám rešpekt pred funkciou hlavného kontrolóra mesta. Nahliadal som do zákonov, aj som sa ich snažil učiť. Pochopil som tie systémy, ktoré by mali fungovať v meste, ako je tá zákonnosť tých procesov a zriadenia mesta. To znamená, že to by malo byť také usporiadanie organizácií mestských, ktoré nesmú porušovať zákony. Čiže každá sféra v tom fungovaní, čo sa týka financií a činností, je obsiahnutá v nejakom zákone a ten zákon je vždy k dispozícii k nahliadnutiu. Neexistuje asi nikto na svete, kto by si to pamätal od slova do slova všetky zákony. Takže pracuje sa určite s tým, že kontrolór si vyberie zákon, ktorý sa týka tej konkrétnej činnosti a tej konkrétnej oblasti a podľa nej overí teda fungovanie v reálnom živote alebo v tom reálnom fungovaní tej organizácie. Potom ďalej sleduje sa tam aj tá efektívnosť. Tá efektívnosť, s ktorou som sa stretával aj u nás v predošlom zamestnaní, určite sa dá zistiť aj tu. Je to jednoduché, proste ten proces, ktorý sa kontroluje, musí vykazovať nejaké výsledky, ktoré musia poukázať na to, že vynaložené prostriedky, ktoré boli do tohto procesu vložené, majú za sebou nejaký výsledok a ten výsledok musí byť v súlade samozrejme s tým, ako bol nastavený rozpočet. Čiže keď v rozpočte si nastavíme nejaký target, ja to nazvem target, vy to máte asi nejakú tú sumu, že vynaloženú na tú konkrétnu oblasť, to sa potom musí premietnúť aj do toho, že tie peniaze budú zúžitkované tým spôsobom, ako mali, podľa zákona. Potom na druhej strane, keď sa jedná o nejakú tú organizáciu, ktorá má vykazovať aj nejaký zisk, tak tam samozrejme ten zisk musí existovať v takej miere, ako bolo naplánované na ten konkrétny rok, čo sa týka rozpočtu. A musí to byť splnené. Teda keď to nie je splnené, tam sú potom ďalšie mechanizmy nápravné, ktoré teda musia zabezpečiť v ďalšom období, keď sa dá ešte najlepšie v tom istom roku, aby boli tie výsledky potom hospodárenia. Že ďalej, ako iste vieme, že mesto má rôzne organizácie, sú to rozpočtové organizácie a príspevkové organizácie. Tieto organizácie fungujú na tom, že dostanú nejaké peniaze z rozpočtu. Tieto peniaze teda musia byť vynaložené buď na prenesenú správu štátu na tú organizáciu, to sú napríklad školy, školské zariadenia, hej. A potom sú organizácie, ktoré dostávajú teda príspevok od mesta na tú nejakú podnikateľskú činnosť. To môže byť mestské kultúrne stredisko, teda aj je mestské kultúrne stredisko. Určite nejaké financie sa vynakladajú aj na mestský bytový podnik. A tieto peniaze teda musia byť presne použité na ten účel, na aký káže zákon. A samozrejme tieto organizácie potom musia mať na zreteli to, že tie peniaze musia byť potom aj nejako ďalej ošetrené, čiže mal by sa vytvoriť vďaka nim aj nejaký zisk. Neviem, ešte ďalej môžem, alebo máte na mňa otázky nejaké konkrétne? Asi stačí povedať, že skončil som a ja teda výsledom možno na nejaké. Takže, hej. Dalo by sa o tom ešte veľa rozprávať, no určite. Dobre, ďakujem pekne, takže nech sa páči s kolegov poslancov, ak máte nejakú otázku na nášho uchádzača, nech sa páči. Pani poslankyňa Vargová. Ja mám dve otázky. Prvé, čo bola hlavná motivácia uchádzať sa o túto funkciu? A potom poviem druhú. Tak chcem sa ďalej posunúť vo svojom profesijnom živote, zdokonaľovať sa v tomto, zaujíma ma táto práca.
je pre mňa naozaj ako výzva nová a až by sa mi podarilo, až by ste nás volili, tak by som chcel ďalej aj pokračovať v štúdiu na vysokej škole, kde by som si vybral ten odbor verejnej správy. Dobre. A druhá otázka, viem teda aj z toho, čo ste hovorili, aj z tých podkladov, že teda nemáte skúsenosti proste s výkonom teda kontrolnej činnosti v oblasti samosprávy, ale predstavte si, že by ste v rámci vašej kontroly prišli k záveru pri nejakej kontrole, že mesto porušilo napríklad zákon o verejnom obstarávaní, že ako by ste ďalej postupovali? Myslím, že v takomto prípade je úlohou kontrolóra bezodkladne asi informovať nadriadený orgán, myslím si, že ministerstvo financií. Ja vás neskúšam, hej, čiže vám nebudem odpovedať. Len som chcela počuť váš tam sú názor. určité veci, pri ktorých proste kontrolór, hlavný, mestský, musí bezodkladne urobiť to, že informuje o takýchto rôznych veciach ministerstvu, aspoň tak si to nejako pamätám. Dobre, ďakujem. Napríklad, keď aj nejaká organizácia nedosahuje, alebo je v schodku, vo veľmi veľkom schodku, tak tam už potom nabieha aj nútená správa a potom všetky finančné operácie kontroluje ten správca nútenej správy. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Máme ďalšie otázky? Nemáme, takže sa poďakujeme za prezentáciu a poprosím poslať pána Harasima. Takže ja odchádzam. Ďakujem pekne, že ste ma vypočuli. Počkám von? Ešte raz dobrý deň, nech sa páči, sadnite si niekde tam do stredu, aby sme boli tak nejak oproti. Takže vás ešte raz pekne vítam na tejto prezentácii a odovzdávam vám slovo, máte 15 minút a po prípade, keď aj skôr skončíte, nič sa nedeje, stačí povedať skončil som, až budú mať kolegovci nejaké otázky, tak sa vás budeme pýtať. Super, ďakujem. Čiže moje meno je Marek Harsim. Neviem, či by ste mali vlastne možnosť prečítať nejaký životopis, ktorý sme posielali. Takže v skratke asi viete, aby som skrátka o sebe povedal a si mohli vidieť, sú to len 4 roky, čo sme sa vrátili vlastne naspäť na Slovensko. My sme žili v zahraničí s manželkou, sme tam rodinu sme vlastne tam založili, deti sa nám narodili v Anglicku. Prišli všetky tie veci ako COVID, Brexit, jedno s druhým, rozhodli sme sa dať dom na predaj, deti sa nám narodili, rodičov máme tu, rozhodli sme sa vraciame. Takže v podstate svoju väčšinu profesionálneho života som strávil v zahraničí, pracoval som pre zahraničné firmy, posledné 4 roky, ako sme sa vrátili, pracujem, v podstate pokračujem v práci, ktorú som robil v Anglicku, a to bol sales manager pre východnú Európu vo firme s kancelárskym nábytkom a príslušenstvom, a vlastne cez kontakty, ktoré som nadobudol počas mojej práce pre anglickú firmu, som vlastne prestúpil do slovenskej firmy a pokračoval som v tomto. Ako ste mohli vidieť zo životopisu v rámci verejnej správy Slovenska, tam som nerobil nič, ale som osoba, ktorá sa vedela nejako etablovať v tom živote v tej zahraničnej krajine, tak si myslím, že nie je problém sa nejako pretransformovať do tej druhej sféry, čo je verejná správa. Mám rád výzvy, aj kvôli tomu som sa asi prihlásil do tohto výberového konania. Rád sa učím nových vecí a vlastne ako som si študoval a nazeral, čo je vlastne hlavná práca toho kontrolóra, tak mojou veľkou devizou je práca s číslami, ktorú som vlastne potreboval stále pri svojej práci obchodného manažera, a tie čísla mne nejako od malička išli v tej hlave, takže tam sa celkom vidím pri tomto. Čo by som povedal do vzdelania, tak mám ukončenú strednú školu, gymnázium v Zalaborciach, potom som nastúpil vysokoškolské štúdium, ale to bolo také
internátne vysokoškolské štúdium, takže po prvom semestri som opustil Trenčiansku univerzitu a dal sa do pracovného života a potom sme vlastne odišli do toho zahraničia. Momentálne, ako sme sa vrátili do Slovensku, bývame Kokaj nad Rimavicou, usadili sme sa, už tam manželka pracuje v rámci obce Kokaj nad Rimavicou, takže neplánujeme sa ani nikam stiahovať už. Bolo by to fajn, keby vlastne aj dnes sa podarilo už nejako lokálne, aby sme nemuseli nejako stále takto detašovane pracovať v rámci rodiny. Neviem, či je niečo, čo vás vlastne ešte zaujíma v rámci môjho životopisu alebo nejakých pracovných skúseností, kľudne sa pýtajte. Dobre, takže vlastne nejaký ten úvod ste skončili, hej? Tak. Dobre, tak poprosím otázky kolegov, nech sa páči, pani poslankyňa. Keďže sa hlásite na pozíciu hlavného kontrolóra, môžete vymenovať pár tých úloh, ktoré má hlavný kontrolór v rámci svojej kompetencie? V podstate hlavne, ak som si to povedal, tak hlavný kontrolór, jeho hlavnou činnosťou je kontrola hospodárenia obce či už s obecným majetkom, s nakladaním s správou majetku, pomáha vlastne riešiť aj petičné veci, pokiaľ je to tak stanovené v zastupiteľstve, kontroluje financovanie v rámci rozpočtu, pomáha je ako poradný hlas v rámci tvorenia rozpočtu nejakého. A sú tam všetko je to vlastne dané tými zákonmi a v podstate pracuje na tom, aby tá funkčnosť a hospodárnosť obce fungovala efektívne a aby vlastne nejako neprechádzalo do minusu, aby to bolo stále v pluse. Tak by som to chápal. No, nech sa páči, pani Vargová. Ja som sa rozhodla dať všetkým kandidátom rovnakú otázku, ale keďže vy ste mali doložený motivačný list, ktorého je jasná vaša motivácia, tak položím len tú druhú. Napriek tomu, že teda nemáte skúsenosti z tejto kontrolnej činnosti, predstavte si prípad, že by ste v rámci nejakej kontroly prišli k záveru, že napríklad mesto pochybilo pri verejnom obstarávaní. Ako by ste postupovali ďalej? Určite je tam ten aspekt toho ten zákonný aspekt, do ktorého sa musí postupovať. Tam idú asi bokom kadejaké známosti a nejaké kontakty, takže v podstate myslím si, že je to tak, že hlavný kontrolór to musí spísať, musí to oznámiť a žiadať nápravu, aby to pochybenie sa nejako vyrovnalo. Ja vám nejdem odpovedať, nespýtam vás. To isté, čo predchádzajúcim kandidátovi, len som chcela počuť teda, či by ste si to vedeli predstaviť, keď ste si, predpokladám, že študovali materiály, pripravovali sa a keď sa uchádzate o túto pozíciu, tak predpokladám, že proste uchádzať rád aj s takouto vecou, aj keď rozumiem, že je to aj otázka ďalšieho vzdelávania a študovania zákonov. Čiže stačí mi táto odpoveď. Hlavne vlastne práca kontrolóra je dozerať na to, aby to bolo správne. Nie je možné, aby sa nejako popustila úzda tomu tej správe, že by sa to nejako zakamuflovalo. Proste musí to byť zverejnené a žiadať nápravu. Dobre, ďakujem za mňa. Nech sa páči, pán poslanec Petr. Tu v tom výkone kontrolnej činnosti a metodike ste uvádzali, že dokumentárna kontrola, preverovanie finančných dokladov, účtovných výkazov zmluv a ďalších podkladov, ktoré preukazujú hospodárenie obce. Či ste sa vôbec niekedy aj v tej vašej funkcii, ktoré ste predtým vykonávali, aspoň s nejakou časťou týchto, napríklad preverovanie finančných dokladov, účtovných výkazov, alebo príprava nejakých zmluv, či ste sa s niečím takým stretli? Príprave zmluv a kontrole zmluv, keďže z pozície obchodného manažera som robil aj na Slovensku aj zákazky, ktoré boli v rámci verejného obstarávania, takže vlastne našim právnym oddelením som spolupracoval aj v tomto, proste ako zodpovedný obchodník za tú zákazku. Keď máte zmluvu, tak je najprv na vás, aby ste si ju nejako naštudovali a nejako ju pochopili a v prípade, že tam sú nejasnosti, tak až potom som sa vlastne obracal na právne oddelenie a konzultoval s nimi tieto veci, takže niečo v tomto zmysle áno, v rámci zmluv. Čo sa týka financií, tak v podstate hlavne tie finančné výsledky,
budget, ktorý som vlastne mal nejako urobiť, tak ten som si stále kontroloval, takže pohybol som sa to trošku. Máme ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, tak vám chcem poďakovať za prezentáciu. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. A poprosím ďalšiu, teda poslednú uchádzačku. Dobrý deň, pani inžinierka, nech sa páči, ešte raz vítajte, posaďte sa oproti na nejakú tú debatu. A teda máte priestor najviac 15 minút a potom, ak budeme chcieť ako poslanci sa pýtať, tak budeme dávať otázky. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Volám sa Miroslava Škorňová, mám 45 rokov, pochádzam zo Zvolenskej Slatiny. Povolaním som ekonóm, som absolventkou Fakulty financií na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Špecializácie účtovníctva, auditorstva a vlastne tomu účtovníctvu sa venujem od 4. ročníka na vysokej škole. A postupne vlastne, ako som sa dostala do samosprávy, prešla som teda aj tú súkromnú oblasť a viedla som účtovníctvo v takej účtovno-auditorskej firme počas školy. Potom som nastúpila na Colný úrad Banská Bystrica, kde som určitý čas robila aj vedúcu oddelenia ekonomiky a logistiky. A v podstate som zabezpečovala, alebo mala na starosti finančné riadenie rozpočtu, či už na príjmovej alebo na výdavkovej strane rozpočtu, ako aj správu majetku. V podstate územne ten Colný úrad Banská Bystrica pokrýval až dole tie hraničné prechody Krávka, Lunda, Slovenskej Ďarmoty. No potom som odišla na chvíľu do súkromnej sféry, robila som v auditorskej spoločnosti BDR. Tam sme vykonávali štatutárny audit a auditovali sme tiež aj také spoločnosti, ktoré majú štátnu dotáciu, napríklad Železnice Slovenskej republiky. No a pri tej auditorskej práci asistenta auditora som začala robiť účtovníctvo a zároveň som chodila ako asistent auditora s tou spoločnosťou BDR. No a to účtovníctvo som robila, kým moje prvé dieťa nezačalo liesť a vlastne postupne nejako som si nazbierala počas mojich materských úväzky. Začala som vo Zvolenskej Slatine v roku 2008 ako hlavná kontrolórka obce. V roku 2014 sa mi podarilo získať teda funkciu hlavného kontrolóra na meste Sliač a potom som ešte mala také menšie obec Bartušová, Lehôbka a obec Sklené. No a vlastne to kontrolórstvo som vykonávala až do konca roka 2022. A vtedy prišla ponuka a odišla som pracovať na ministerstvo financií na sekciu auditu a kontroly. Vo Zvolenie bolo zriadené pracovisko, oddelenie ekonomiky logistiky, sekcia oddelenie analyticko-operatívne sme boli, aby sme vlastne vykonávali vládny audit. Bola som stále v dočasnej službe, ale dovolili mi urobiť auditorské skúšky, takže vlastne ja som to priložila aj do prihlášky, že som urobila skúšku vládneho auditora. Aj keď zrejme teraz nepozerala som zoznam, asi mám vyčiarknúť, keď nie som zamestnanec. No a vlastne toto oddelenie rušia a ja som sa k 31.7. dozvedela, že mne už dočasnú službu nepredĺžia a rovnako končia aj moji kolegovia. Takže momentálne si hľadám prácu. V podstate mám taký malý účet obec Sklené a otvorila som si živnosť a spolupracujem s jednou vlastne pani auditorkou a robím tam štatutárny audit a zastrešujem jej v rámci auditu obcí také tie oblasti rozpočtovníctva a transferov. No a čo sa vlastne týka tej čisto kontrolórskej činnosti, tak ja si ju v podstate delím na také dve časti. Jedna časť je ten
a tie zákonné povinnosti, stanovisko k rozpočtu, stanovisko k záverečnému účtu, prípadne stanovisko k úveru. Teraz pribudla hlavným kontrolorom nová povinnosť overovať alebo kontrolovať prevody majetku nad 20 000 eur. No, čo sa týka vlastne toho rozpočtu a toho záverečného účtu, snažím sa to robiť neformálne, jednoducho tak, aby som dala poslancom stanovisko, aby sa nestalo, že tá obec alebo mesto zostane v polke roka platobne neschopný. Ten rozpočet musí mať svoju štruktúru a vlastne ja si to počítam už vopred, hlavne tie povinné platby, školstvo, prevádzku, mzdy. Takže snažím sa vlastne už byť pripravená, keď ekonomka ten rozpočet zostaví, lebo neviem to tak nejako urobiť za tie 2 týždne, odfajkať presne. Predsa len a napríklad v roku 2020 sa menili platové tabulky, od 1.1. sa navyšovali mzdy, od 1.9. sa navyšovali mzdy, všetko to bolo treba zahrnúť do toho rozpočtu. No a rovnako záverečný účet, ten je tiež v plnej kompetencii hlavného kontrolóra, lebo vlastne možno, že ani neviete, keď v júni roku 2024 ste schvaľovali záverečný účet, možno ste rovno dostali aj auditorskú správu za rok 2023. Ale tá auditorská správa, ten štatutárny audit v rámci výkonu auditu za rok 2023 overuje záverečný účet za rok 2022, ktorý ste schválili v 2023. A jednoducho ten výpočet prebytku je vždy iba na hlavnom kontrolórovi. To proste auditor sa s týmto, poviem to tak, nebabre. On skontroluje zákonné povinnosti, skontroluje, či bol prerokovaný do konca júna, či má zákonom stanovené náležitosti. Takže vlastne toto je... Toto je taká druhá parketa čisto hlavného kontrolóra. A napríklad na meste Sliač mne sa podarilo identifikovať asi 540 000 eur a vlastne vznikla im tam taká hrba peniazí, nakoľko počítali prebytky za predchádzajúce roky. A oni síce boli likvidní, ale do rezervného fondu odvádzali jednoducho nižšiu sumu, ako bol skutočný prebyt. Okay? No a čo sa týka potom tej čisto kontrolórskej činnosti, v podstate ja by som vedela nadviazať na ten vládny audit, pretože to je identická činnosť. Takže vládny kontrolór postupuje podľa zákona 357 z roku 2015 a tie pravidlá kontrolnej činnosti vlastne musí dodržiavať také, ako vyplývajú z toho zákona. Takže v tom mám prax, ako majú tie správy vyzerať. Na čo sa zameriavať. Napríklad nás teraz školili, že na identifikáciu rizik. To znamená, že v rámci tých porušení treba identifikovať riziko a zároveň v rámci organizácie prijať opatrenia, aby sme predchádzali takýmto nedostatkom a v podstate nastavovať procesy, či už pri hospodárení s majetkom alebo s finančnými prostriedkami, tak, aby sme zabezpečili efektívne, hospodárne, účinné, účelné použitie verejných zdrojov. Asi všetko tak z mojej strany. Ďakujem pekne. Nech sa páči otázky od poslancov. Čiže rovnako ako predchádzajúcim kandidátom, aj vám by som chcela dať rovnakú otázku. Tú motiváciu som pochopila z toho predslovu. Že čo je motiváciou teda uchádzať sa o túto funkciu. Proste uvoľnil sa vám priestor tým, že ste proste na tom ministerstve financií skončili. Ale druhá moja je taká, ktorá pri tých vašich všetkých skúsenostiach možno vyznie triviálne, ale predstavte si, že pri kontrole nejakej zistíte, že mesto porušilo zákon o verejnom obstarávaní pri nejakej zákazke nízkeho rozsahu, že ako by ste postupovali? Ako by som postupovala? Spísala by som návrh správy, dala by som porušenie, samozrejme. A poviem vám pravdu, jednoducho by sme prijali nejaké opatrenia. Určite by som dala odporúčania a zároveň aj na nejaké návrhy na zlepšenie.
ale závisí od toho, aký by to bol rozsah. Viete, lebo v podstate možno, že je to na pokutu, možno, že nie je to na pokutu. V zákone 357, rovnako aj v trestnom zákone je napísané, že hlavný kontrolór by mal túto vec oznámiť. Ja som takéto veci robila, ale poviem vám rovno, že ten úrad pre verejné obstarávanie sa z toho vyzú. Čiže môžem... To berte ako príklad. Áno, ja vám teraz hovorím moju skúsenosť, že jednoducho, a na čo nadháňať pokuty, ak teda je to vedenie mesta tak uvedomelé, že nebude v porušeniach pokračovať. Tak. A čo je dôležité, možno pri verejnom obstarávaní, základ stanoviť dobre predpokladanú hodnotu zákazky. Lebo keď idem jednoducho stavať dom a narozpočtujem ho na 2/3 a potom zistíme, že jednoducho chýba nám 2/3 múriva, chýba nám drevo na interiérové dvere a tak ďalej, navyšuje sa tá cena, ktorú musí znovu schváliť zastupiteľstvo a niekedy moja skúsenosť je taká, že pôvodnú výstavbu schválilo jedno zastupiteľstvo a navýšenie musí schvaľovať druhé zastupiteľstvo. Takže tam myslím si, že by som si dávala pozor na to stanovenie predpokladanej hodnoty zákazky. Dobre, ďakujem. A predsa len jedna otázka navyše, lebo vy ste vlastne v tej koncepcii, ak si dobre pamätám, áno, písali takú špeciálnu požiadavku čiastočne pracovať z domu. Viem, že je to otázka dohody s primátorom, ale keďže nám ten kontrolór tu veľmi chýba, tak sa na to potrebujem opýtať, čo v prípade, ak by ste sa teda s primátorom nedohodli na tej možnosti čiastočne pracovať z domu, že by ste proste museli byť celé 4 dní tu, aj keď ja tomu rozumiem, ja tiež sama pracujem z domu a viem si to predstaviť aj pri tejto činnosti, že v tom prípade by ste proste nemali záujem o túto pozíciu, alebo ako je to? Aby sme to vedeli dopredu. Áno, ja rozumiem a som rada, že ste sa na to opýtali, lebo aj ja mám rada tieto veci vyriešené. Ja som skôr rozmýšľala tak, že by som mohla chodiť každý deň na 6 hodín. Lebo je to cesta, zrátala som si aj financie, zrátala som si aj čas a vlastne ten pracovný úväzok je 0,8, takže by som odrobila ten skrátený čas a odišla by som v podstate v takom normálnom čase aj za jedna. Nemám ja problém so šoférovaním, takže ja som takto som si to premyslela aj tak by to bolo pre mňa dobré. Dobre, za mňa stačí, ďakujem. Nech sa páči. Jednu časť otázky mojej asi sa spýtala teraz, položím dve, namiesto jednej. Prepáč. A druhá otázka bola, že v podstate ste spomínali, že ste si zvykli doplňať aj tými čiastočnými úväzkami nejakú tú prácu kontrolovať, že či teraz v súčasnosti ešte nejaké máte úväzky, čo sa týka tejto kontrolorskej činnosti, ja neviem, z nejakej obci na 0,2 alebo či niečo máte? Mám úväzok 0,16 v obci Sklené, úplne na opačnú stranu Turčianskej Teplice. V podstate stala sa mi taká vec, že vlastne ja som od 1.9. mala nastúpiť do súkromnej sféry, ale mala som pracovať z domu a pre obce. Boli sme dohodnutí od júna. 9.8. mi zavolali, že jednoducho pre mňa prácu nemajú, lebo som mala byť napojená na fondové peniaze, môj plat. A vlastne to bolo 9.8. a 5.8. ma prevolili na tom Sklenom. Takže vlastne pokračujem a vy ste jedna z mojich možností. No, takže uvidím, lebo tam mi starosta úplne umožnil prácu z domu, to je pravda. A ako veľmi dobre tam vychádzame, ale myslím si, že by pochopili. No, zase, viete, tiež nemôžem ísť na všetky strany a nejako sa prepnúť. Radšej... No. Ešte jednu otázku. Keď vidím, že ste zbehla v týchto rôznych aktivitách, keby prišla nejaká ponuka po pol roku, príklad, z nejakej inštitúcie štátnej, ako by ste zareagovali? Pán poslanec nepríde, prepúšťajú. Nemusí byť vyslovene zo štátnej, môže byť možno zo súkromného sektoru. Keby prišla nejaká ponuka
na nejakú takúto pracovnú činnosť, nehovorím, že je konkrétny kontrolór, ale možno niečo s auditom spoločne alebo niečo, že aká by bola možno tá vaša reakcia, aby sme zase potom možno po pol roku nemuseli zase meniť kontrolóra. Viete, prečo tu sedím? Pretože ja sa vlastne od toho roku 2009 venujem týmto veciam. Ja som skutočne počas tej svojej praxe mala poctivo naštartovaný Excel. Ja fakt sa snažím rátať tie peniaze a aj hľadať voľné, aj v rámci teraz toho auditu, keď robíme, hej, že človek nájde tam 5000 eur v škole, len tak nevrátila, sú likvidní, ale proste oni to nemajú v tom rozpočte. Takže to je ako keby, preto som tu, lebo ak by som sa mala ja nejako preorientovať, možno robiť účtovníctvo, áno, beriem, možno, že aj budem musieť, ale to je ako keby, že idete z internistu urobiť zubára. Pre mňa. No, čiže... Hej, no. Ďakujem, nech sa páči. Máme ešte nejakú otázku? Pokiaľ nie, tak ďakujeme pekne za prezentáciu a nech sa páči, počkajte chvíľočku. Dobre, takže v rámci pokynov máme teda tajné hlasovanie po tejto prezentácii. Teda máme pripravené hlasovacie lístky v obálke, ktorú na protipodpis vám pani prednostka odovzdá a medzi inými, kým vám bude odovzdávať, tak hlasovací lístok je spoločný pre všetkých kandidátov. Na hlasovacom lístku budú uvedení všetci kandidáti, ktorí splnili podmienky na funkciu hlavného kontrolóra v abecednom poradí podľa priezviska s uvedením poradového čísla, priezviska a mena a akademického titulu. Hlasovací lístok je opatrený pečiatkom mesta Núšťa. Na hlasovacom lístku poslanec zakrúžkovaním poradového čísla určí kandidáta, za ktorého hlasuje. Zakrúžkovať môže najviac jedného kandidáta. Hlasovací lístok po úprave vloží do volebnej schránky. Alebo máme aj schránku? Či nemáme? Dobre. Tak pán poslanec Petrok ich pozbiera. Bolo by fajn, možno keby sme pri hlasovaní nemusíme sedieť vedľa seba, nech sa ide zapísať, kto chce. Jasné. Určite, aby ste si... Jasné. Dobre. Len čítam akože postup. Zakružkovaním jedného volebná komisia zistí platnosť lístkov a spočíta počty hlasov. Platný lístok je ten, ktorý je na predpísanom tlačive a je zakružkovaný iba jeden kandidát. A keď uvidíme, ako to dopadne, potom budem čítať ďalej. To znamená, toto je prvé kolo, ktoré môže, už z tohto kola môže zísť. Víťaz vybral. Na zvolenie hlavného kontrola je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov zastupiteľstva. Ak ani jeden nezíska nadpolovičný, vykoná sa druhé kolo, do ktorého postupia dvaja kandidáti, ktorí získali v prvom kole najväčší počet platných hlasov. A ja môžem dostať.
navrhnúť prestávku teraz? Áno. Kým sa sčítajú hlasy volebná komisia, tak dáme si prestávku. No, musíme odhlasovať. Že máme 10 obálov, takže 10 poslanci tu, takže 10 obálov. Dobre, bol tu návrh na prestávku, takže dávam hlasovať, kto je za, aby sme si dali 10-15 minútovú prestávku. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa? Nie. Takže mi dovolte na základe teda stretnutia komisie volebnej a sčítania jednotlivých hlasov prečítať zápisnicu aj s jednotlivými výsledkami. Takže Mestské zastupiteľstvo vyhlásilo uznesenie číslo 26-24 z roku 24 voľbu hlavného kontrolora na 16.10. Do určeného termínu pre doručenie obálok bolo do 26.9. doručené obálky v podateľni, a ktoré boli odovzdané predsedovi komisie pre voľbu hlavného kontrolora mesta Núšťa. Do 2.10. do 14. hodiny zasadla komisia v kancelárii prednostky úradu dôvodu otvárania obálok, vyhodnotenia, skontrolovania úplnosti odovzdaných, priložených, požadovaných materiálov a kritérií. Počet prijatých obálok celkom 3. Všetky obálky boli odovzdané v požadovanom termíne, označené dátumom. Komisia konštatovala, že obálky prišli neporušené a nebolo s nimi manipulované. Komisia pristúpila k samotnému otváraniu obálok. Obálky sa otvárali v poradí, v akom boli doručené. Celkový počet odovzdaných obálok na funkciu hlavného kontrolora 3. Takže teda pán Fačka, pani Škorňová a pán Harasín. Na zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 16. októbra sa konala voľba hlavného kontrolora a volebná komisia podáva spolu výsledky voľby. Počet prítomných poslancov 10, počet poslancov, ktorým boli vydané hlasovacie lístky 10, počet odovzdaných hlasovacích lístkov 10 a počet platných lístkov 10. Počet hlasov odovzdaných pre jednotlivých kandidátov je Peter Fačka 2 hlasy, Marek Harasín 1 hlas a pani inžinierka Miroslava Škorňová 7 hlasov. Týmto teda môžem skonštatovať, že na základe týchto volieb bol nadpolovičnou väčšinou všetkých poslancov zvolená za hlavného kandidáta pani inžinierka Miroslava Škorňová, ktorej týmto gratulujem. Dobre. Takže ďakujem pekne. Áno. Uznesenie. Aha. Takže pani prezident, tým pádom moja funkcia skončila a odovzdávam slovo pani predsedkyni návrhovej komisie. Ďakujem pekne. Takže Mestské zastupiteľstvo Hnúšky volí tak, ako bolo prečítané pani inžinierku Miroslavu Škorňovú do funkcie hlavného kontrolóra mesta Hnúšťa so skráteným pracovným časom v rozsahu 80% z ustanoveného týždenného pracovného času, to je 30 hodín na funkčné obdobie od 1.11.2024 do 31.10.2030. Po druhé, určuje ako deň nástupu do práce vznikom pracovného pomeru na základe pracovnej zmluvy deň 1.11.2024 a po B výšku platu hlavného kontrolóra na rok 2024 s účinnosťou od dňa nástupu do funkcie 2082 eur v zmysle ustanovenia paragrafu 18c bodu 1 písmeno E a paragrafu 18c bodu 2 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky zákonov o obecnom zriadení. Ďakujem veľmi pekne. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, dávam teda hlasovať za uznesenie. Kto je za takto prečítané uznesenie? Ďakujem. Je niekto proti?
Zdržal sa hlasovania? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Takže konečne po určitom čase, na poste, ktorom absentovala hlavná kontrolórka mesta, ďakujem kolegom poslancom, že toto miesto sme mohli vyplniť. Som veľmi rád a gratulujem k zvoleniu do tejto funkcie. Pevne verím, že ten čas budúci, ktorý je pred nami, využijeme na to, aby sme tak, ako sa má v zmysle všetkých zákonných prostriedkov viedli činnosť všetkých organizácií a mesta Hnúšťa. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, že ste sa zapojili a teším sa na spoluprácu. Aj my ďakujeme. Ďakujem vám. Takže týmto by sme túto prvú časť skončili a ak mám vyhovieť pani kolegyni Guinnessovej, ktorá navrhovala prestávku, tak potichu, tak by som ešte 5 minútov, ak by ste dovolili. Koľko máme? Máme 15 hodín, čiže my by sme... A prečo je do 16? Tak bolo stanovené. Aha. Čo? A keď tu je? To k tomu ďalšiemu bodu? K tomu ďalšiemu bodu, hej. No a keď sme tu všetci, musíme do 16. Členovia petičného výboru. Sú všetci tu? Tak nemusíme to dodržať. Čakáte ešte niekoho, alebo ste komplet? No. Dobre. Takže 5-minútová prestávka. Kto je za to? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolím si pokračovať na našom dnešnom stretnutí na mestskom zastupiteľstve, kde sme sa teda dohodli, že budeme pracovať na dvoch dôležitých bodoch, ktoré potrebujeme do budúcnosti vyriešiť, a tým druhým po voľbe hlavnej kontrolórky nám zostáva teda ešte prerokovať petíciu, ktorá bola nám zaslaná na mestský úrad, na mesto Hnúšťa. A pevne verím, že ste všetky dokumenty, ktoré sa týkali petície, dostali. Aj zápisnicu o prešetrení petície, ktorá bola doručená 11. septembra 2024 a bola zaevidovaná tak, ako sa v registratúrne a zákone zaregistrovať má, pod číslom 7873/2024 1. Predmetom petície alebo petícia má názov Za malohond bez závodov na spracovanie odpadov, zabránenie realizačného investičného zámeru firmy Brandner Gemer SRO v Rimavskej Sobote a spoločnosti SPP, a to v priemyselnej zóne mesta Hnúšťa, vybudovať Centrum pre energetické a biologické zhodnotenia odpadov. Osoba, ktorá podávala petíciu, je petičný výbor zastúpený inžinierom Petrom Rukavicom. Máte preštudovaný text petície, je pomerne obsiahlý a zahŕňa niekoľko oblastí, ktoré by petícia teda obsahuje. Chcem teda povedať, že bola mestskému úradu doručená jednak obálkou aj v sprievodnom liste. Podľa sprievodného listu v petícii a v samotnej petícii občania žiadajú zabránenie realizácie investičného zámeru firmy Brandner Gemer, nesúhlasia s vybudovaním takéhoto centra v intraviláne mesta v blízkosti obytných zón, nesúhlasia, aby sa Hnúšťa stala prekladiskom odpadov, a nesúhlasia s využitím priemyselnej zóny Hnúšťa na umiestnenie optickej triedičky komunálneho odpadu. V petícii sa ďalej žiada zrušenie zámeru výstavby bioplynovej stanice, okamžité zrušenie uznesenia prijatého mestským zastupiteľstvom pod číslom 18/2067/2024 zo dňa 27. februára 2024 a o úkony rozhodnutia a zmeny postupov, na ktoré sú oprávnení iba poslanci mestského zastupiteľstva. Preto mestský úrad spolupracoval pri riešení tejto petície aj s legislatívne príslušným orgánom verejnej moci mestskom Hnúšťa, mestským zastupiteľstvom Hnúšti.
A keďže zámer schválilo uznesením mestské zastupiteľstvo, musíme sa zo zákona petíciou zaoberať aj ako poslanci. Tak ako som spomínal, všetky písomné dokumenty, ktoré boli spojené s touto petíciou a ktorej sme pristupovali s mimoriadnou vážnosťou, pretože ja napríklad osobne sa stretám s takýmto, alebo s petíciou prvýkrát v živote a teda sám som sa učil, ako nakladať so zákonom o petičnom práve, alebo zoznamoval som sa so smernicami o vybavovaní petície a samozrejme aj sťažnosťami. Takže ja nechám teraz, prípadne najprv teda nechám slovo pánovi inžinierovi Rukavicovi, aby sa mohol vyjadriť a potom samozrejme do diskusí vyzývam aj poslankyne a poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Peťo, máš slovo. Ďakujem pekne za slovo. Nadišla chvíľa, keď sa úsilie občanov, ktorí sa vyjadrili petície, aby sa dohodlo dneska, alebo vy ako poslanci rozhodli, alebo vybavili petíciu. Takže za to vám ďakujem, že ste našli priestor v tomto vypätom čase a túto petíciu prijali samozrejme a dneska idete vybaviť. Samozrejme, nebol som prítomný ani na jednom pojednávaní vašom, takže informácie som čerpal len z internetových zdrojov, ale nedá mi, aby som využil, ak môžem, chvíľku, keď mám slovo, a aby som sa popýtal niektoré veci, ktoré nie sú mi jasné. Alebo samozrejme petičný výbor. Tretia osoba petičného výboru sa nemohla zúčastniť, ale budeme to tlmočiť, alebo sa bude môcť zo zdrojov mesta dozvedieť o vybavení. Takže v prvom rade by som sa chcel spýtať, že koľko vlastne tých podpisov mesto alebo mestské zastupiteľstvo schváli? No, dám slovo pani Prednovskej, ale ja mám v správe, že Mestský úrad petíciu prešetril a preskúmal podpisy a oprávnenosť podpisov, úplnosť adries a autentickosť a zistil, že z 86 petičných hárkov s 1157 podpismi je 188 podpisov z územia mimo mesta Hnúšťa a 490 podpisov elektronickej petície je 117 podpisov z územia mimo mesta Hnúšťa, to je spolu 305 podpisov z územia ako je Bratislava, Lučenec, Revúca, Prešov, Rimavská Sobota, Baňa, Muránska Dlhá Lúka, Uzovská Panica, Murán, Lubeník. A tak, ak by bolo posudzované dôsledne a prísne, aj správne a úplné uvádzanie napríklad celej adresy, v 178 ďalších prípadoch chýbalo uvedenie mesta Hnúšťa a v 2 prípadoch boli uvedené zhodné mená a priezviská. Ale v podstate mi dá za pravdu pani Prednovská, nič sme nevyberali, toto je len čistá konštatácia. No lebo z internetových zdrojov sa dozvedám zo zápisnice, že počet podpisov by klesol po 1007 Hnúšťanov. Budú sa brať do úvahy všetky podpisy asi, ale presný počet neviem, takže dohodneme sa na nejakom čísle. Tak ak máme dať preč tie, ktoré neboli s Hnúšťou a z Vladimíra, Klementisa alebo Miloslava, Rastislava, Štefánika, tak by som povedala, že ani 500 by si nenazáňal. Takže ešte raz pýtam, koľko. No tak keď sme pozerali tak, že sme prizmúrili oči, tak 1007 je uznaných o meste Hnúšťa. No dobre, takže uznášame sa na 1007 občanov. Takže teraz... Môžem k tomu? No. Ja lenže, keď vychádzame zo smernice, ktorú má mesto k vybavovaní petície, prešetrujeme petíciu ešte stále a to konečné číslo má byť proste súčasťou zápisnice o prešetrení petície a podľa mňa to proste nie je vybavené, pretože súčasťou tejto zápisnice má byť aj výsledok vybavenia petície a my sme k nemu vlastne nedospeli ešte. Hej? Výsledku nie. Výsledku, či ju prijímame alebo nie, proste dnes sme si vás sem zavolali, aby sme o tom rokovali a prijali nejaký ďalší postup.
Ale my proste výsledok petície, či je vybavená alebo nie, ešte nie, lebo máme lehotu na to. No a to je súčasťou vybavenia petície, kde majú byť proste aj tieto podpisy a konečné číslo. Čiže ja si myslím, že tu proste je priestor na to, aby to číslo bolo exaktne dané a podľa mňa to, čo ako argumentuje Mestský úrad, tiež sa mi nepáči. Proste keď nejaké podpisy spochybním, tak to tam zdôvodním prečo. A neuvádzam, že ak by som, alebo kebyže neberieme, prižmúrime oko a podobne. Prosím vás, vyhneme sa takýmto. Za to sa pýtam, však veď ja nič iné sa nepýtam, len koľko je správnych podpisov. Lebo to má za účinok, ak môžem ďalej pokračovať, to má za účinok ďalšie veci právne, zákonné, viete. Lebo keď je na 1000 podpisov, tak ma majú prizvať ako zástupcu na prejednanie. A to nebolo. No, to je teraz. Teraz je prizvatie, toto už je vybavenie. Nie, nevybavené. No dobre, tak potom super, výborné. Tak potom pristupujeme k nej podľa podkladov, ako by to bola petícia nad 1000, bez ohľadu na to, či proste niekto spochybňuje nejaké podpisy alebo nie. A budeme ako poslanci trvať na tom, aby sme došli ku konkrétnemu číslu. Takže ešte jedno zastupiteľstvo bude. Určite. Tak to som ale nevedel z obálky, z pozvánky, to nebolo. Že podľa akého paragrafu, no to je paragraf, viete. No ale proste my nie sme vám povinní oznámiť v pozvánke, ako sa rozhodneme na zastupiteľstve. Nie, to nechcem. No, povinní ste vám prizvať, ale na základe akého paragrafu. Lebo sú dva prizvania. Jedno je, keď je na 1000 a jedno je pri vybavení. Takto poprosím sa obrátiť na Mestský úrad, aby si Mestský úrad plnil povinnosť. Ale vedia, ja som raz s vami. Ale to je v poriadku, že toho... Dobre, môžeš ešte. No, dobre, takže tým pádom je na 1000, takže nebolo treba ani v zmysle hnušťanskej smernice o petíciách ma vyzvať, aby sme tie zlé a podpisy alebo neopravené mohli dať opraviť. Lebo ja ako zástupca, keď som odozdával petíciu, nemohol som si dovoliť opraviť, že dopísať hnušťa, lebo mi to neprináleží mandát zástupcu. Ale keď ma vyzvete z tej hnušťanskej, chcem spracovať čas, z tej smernice o vybavovaní petícií mesta Hnušťa, keď ma vyzvete, tak ja môžem zájsť za tými obyvateľmi a opraviť. Ale nebolo treba, lebo je na 1000. Do 10 pracovných dní ste ma mohli vyzvať. Ale ste ma nevyzvali, takže asi platia všetko. Tak je? Dobre. A k tej otázke, alebo k tomu problému, že ste vyradili nehnušťanské podpisy, ako ste k tomu dospeli? Že prečo by nemohli byť? No, tak asi som ich nevyradila, tie hnušťanské. No teraz nie, ale to som nemohol tušiť, lebo som nevedel číslo. Len poukázala som, že keďže sa zaoberá Mestské zastupiteľstvo v Hnúšti a je to zámer mesta Hnúšťa, tak by sa tam nemali v podstate objavovať, lebo by to bola regionálna petícia v tom prípade. Tak prvý paragraf zákona o petíciom práve hovorí, že môže každý sa vyjadriť. Viete, lebo keď piesok vie prísť z Afriky, tak vie smradiť za hranice Hnúšťa, si myslím osobne. Takže si myslím, že je to vecou aj nehnušťanou. Ale ten názor, akože pôjde. Dobre, ideme ďalej. Dostalo mesto petíciu a zistilo, že príslušne orgán správnej moci je mestské zastupiteľstvo. V zmysle zákona o petičnom práve ste ma mohli informovať, že to je na zastupiteľstvo. Vidíte, takto potom dopadá, že ja neviem, že kde som. Keď viem, kde som, ale právne neviem, že fakt, lebo ma neinformovali, to je povinnosť do 10 pracovných dní. Nech sa páči. Súhlasím, ja toto mám ako poznámku a otázku, lebo je to aj v našej smernici, že ak z obsahu petície vyplýva, že nie je príslušná teda daný úrad na jej vybavenie, do 10 pracovných dní od dňa jej doručenia postupí petíciu príslušnému orgánu verejnej moci, to je zastupiteľstvu, a oznámi to zástupcovi. Čiže to je to, čo som sa tu napríklad ja chcela spýtať. My sa to viackrát spýtali, ale nedostali sme na to odpoveď, čiže vy ste toto nedostali. Nie, vôbec, to prehlasujem tu, že nie.
Čiže mesto neposlalo, Ak som nedostal, takže poslali a nedostal som, ale to asi nedošlo k tomu. Tak poslalo mesto oznámenie? Nedostal si, lebo v prvom rade si toto adresoval Mestskému úradu a až potom mestu Núšťa. Takže Mestský úrad má vybaviť petíciu, ale keďže nie je v kompetencii, ako som písala v tom stanovisku, tak som to potom na zrušenie toho uznesenia alebo na niečo postúpila na Mestské zastupiteľstvo. A bolo povinnosťou oznámiť toto postúpenie zástupcovi petičného výboru v zmysle smernice aj zákona o petičnom práve. No, ďalej. Môžem ďalej? Konštatujem to za seba ako poslanca, za seba. A ja sa pýtam ako zástupca. Áno. Dobre, ďalej v tomto dostupnom materiáli zápisnice som sa dočítal, že 26. októbra bolo Mestskému zastupiteľstvu doručená nejaká odpoveď. Septembra. Len zasa sa vrátime do zákonu o petičnom práve, kde je napísané, že v nejakom termíne sa musí odozdať alebo postúpiť, alebo odozdať petícia príslušnému orgánu správnej moci. Ale ja som ju nepostúpila na vybavenie, akože oni keď rozhodnú o tom, že zrušia uznesenie, tak ja vybavím tým spôsobom, že ti oznámim, že to uznesenie bolo buď zrušené, alebo nebolo zrušené. A ten úrad, ten Mestský úrad, ktorý v podstate je v prvom rade určený, alebo tebou oslovený, alebo petičným výborom oslovený na vybavovanie, tak ti odpovie. No ale teraz nerozumiem tomu, lebo však sme na zastupiteľstve. Ja si myslím, že preberáme to na zastupiteľstve, však pozvánka bola na jednanie zastupiteľstva, čiže už má Mestské zastupiteľstvo tú petíciu v rukách ako príslušný orgán výkonnej moci správnej. Tak je? Áno. 26.9. opäť si teda dovolím povedať, sme dostali mailom postúpenie petície z Mestského úradu. Tak sa volá príloha mailu. Čiže pre mňa je to postúpenie petície z Mestského úradu na Mestské zastupiteľstvo. To znamená, že ten, kto ju postúpil, mal oznámiť zástupcovi, že ju postúpil. Toto sa neudialo. Ak narážate na lehotu, nebolo dodržaných 10 pracovných dní. Áno, to bolo podľa 26. Áno. Takže opäť vraciame loptičku na stranu Mestského úradu, pretože tieto kroky sme nerobili my ako poslanci. Jasné. Posledná vec. Keď som čítal, ktorý je tiež dostupný uznesenie alebo návrh uznesenia, tak jasne je to v zmysle petičného zákona, pretože vo vybavovaní, no ale keďže nie sme vybavovaní, takže uznesenie nebude, lebo pri vybavovaní len procesno mimo vybavovania, takže o uznesení sa nemáme čo baviť. Lebo dneska uznesenie tým pádom bude. My máme návrh iný. Ja to neviem, lebo som nebol vyzvaný. Dozviete sa dnes. No, takže prakticky z tohto mi vyplýva, gratulujem pani kontrolórke a možno, že budete mať prvý podnet alebo sťažnosť na vybavenie. Ste tu, takže ste dobrazili. Ja toľko, ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. Má niekto z poslancov k tomuto ešte? Neviem, či ideme proste diskutovať k tomuto, alebo proste aj k obsahu petície už teraz. Lebo toto sú procesné veci, hej? A druhá vec je proste obsah tej petície. Tým, že proste ja to vnímam ako pozvanie na prerokovanie vzájomne medzi orgánom moci, ktorý to má vybaviť, a zástupcami petičného výboru, tak ja očakávam, že dnes si proste povieme nejaké také pohľady na tú obsahovú stránku petície a zároveň teda máme nejaký návrh ďalšieho postupu. Ale teda neviem, že či už teraz tá diskusia môže ísť. Ak nemá nikto k
podnetom, ktoré... Ale ja by som sa len spýtal, keď Peťo nám povedal teraz tie procesné veci, aby on v prvom rade nám nejakým spôsobom zdôvodnil, že čo vlastne, aký, vieme všetci, o čo sa jedná, ale že aký pohľad na to má ako v podstate predseda toho petičného výboru, že prečo sa rozhodol na takúto iniciatívu. No veľmi jednoduché. Samozrejme, že žijem v meste Hnušťa a počúvam ľudí, hej. Takže viem, aký názor mali na to. A je to veľmi jednoduchý, prostý dôvod. Som na dôchodku, dôchodok mi zobrať nemôžu, takže mňa nejako potrestať sa veľmi nedá. Na druhej strane občania, keby išli do toho, viete, ako to je v dnešnej dobe, že by mohla byť nejaká sankcia, už len nejaká morálna. A do toho ľudia nejdú. Však vidíte sami, koľko podpisov bolo. Však to je taká vec základná pre mesto Hnušťu, že mať alebo nemať nejaké centrum. A prihlásilo sa, pani Stredovská sama vie, že to bolo koľko? Hnušťa, 1007. Takže nie je to až tak veľa na to, aby sa ľudia vyjadrili, či chcú alebo nechcú. Dneska tu malo byť plná sála. Však som povedal na začiatku, že to je slávnostná chvíľa, hej, že môžeme niečo prednáť. Aj keď som nevedel, že to nie je rozhodnutie, ale priebežné prednánie. Takže prakticky som sa dal na to, že tam tu, ja nechcem viacej, ani len už nechcem sklamať dôvedu 1649 občanov, že to tam dám na mestský úrad a teraz už dobre, vybavili ste to super, dobre, ale zákon, nezákon. Jednu podotázku Peťo iba, že keby sa toto stalo pred 3 rokmi, keď si bol zamestnaný, že či by si šiel tiež do takéto petície? Nie, lebo som bol zamestnaný z mesta, ale to určite, že tam by bola nejaká. Že nešiel by si určite? No som teda, že nie. Veď len sa pýtam, že či... Ale nie z toho dôvodu, že by som bol šikanovaný, lebo však to by som si ustal po tých rokoch, ale proste nechcel by som byť nejaký schizofrenik, hej, že robím pre mesto a idem proti mestu. To by som vlastne v podstate mali sme aj my taký prípad možno pred 3 rokmi, podobný, však s tým smetiskom máme dlhoročný problém, či sa tu jednalo o firmu SPA, ale pred 3 rokmi, asi v roku 2020 alebo 4 rokmi, mala sem prísť robiť skládku, alebo v podstate už sme mali napísané memorandum, v podstate už ako preddohodnutú zmluvu s firmou EBA, ktorá v podstate v jej portfóliu je viac menej nakladanie s nebezpečným odpadom. A vďaka poslancom, myslím, že ktorí aj sedia, tak to smetisko alebo tá časť, tá tretia etapa skladky sa oddialila alebo vôbec sa nebude vykonávať. A či ťa vtedy nenapadlo niečo takéto, možno organizovať takúto nejakú aktivitu, alebo možno požiadať ľudí, ktorí poznáš, ktorí sú zbehli v tomto a informovať, že takúto možnosť majú, aby vlastne tomu zabránili. Lebo v podstate vtedy zabránili sme tomu my poslanci, ktorí sme s tým nesúhlasili. Však keď sa zabránili, nemusel som ja. No ale vlastne to je teraz, ja chcem vedieť ten tvoj pohľad na to, že keby teraz sme to spravili, že chceme jednať s firmou EBA, že či by si išiel do tejto aktivity. Záleží, aký by to bolo robiť. Tu už bolo tak dosť ďaleko, že bol investičný zámer a to už niečo znamená, takže... V podstate tam to bolo už memorandum... No memorandum je, že sa dohodneme niekde. No ale už 3 roky sa na to robilo a v podstate my sme vtedy boli postavení pred hotovú vec, že asi nejaký zámer bol. Aj v súčasnosti je to zámer bez povolenia, čiže ešte to nie je proste, čiže netvárme sa, že je medzi týmito dvomi aktivitami v tomto smere nejaký rozdiel. Môžem ja? Nech sa páči. Keď si dával otázky, tak ja mám teda otázku. Stojíš si za tou teda vetou, že namiesto práce premáni zaprataná triedičkou komunálneho odpadu a spaľovňou bioodpadu? Myslíš, že je to spaľovňa, čo sa tu teda spraví? Áno, ale prvé veci, keď prečítaš, tak je napísané, že čo je to za centrum likvidácie skrátené. Dobre, a ja teraz, či pod slovom spaľovňa je to, čo sa všade teraz rozpráva, že v Hnušti ide a rozprávate to aj vy, ale tá časť spektra, že tu ideme robiť spaľovňu, tak a týmto pádom by som povedal, že sa strašia ľudia, ktorí nemajú dostatočné informácie. A čo sa týka toho zámeru, môj názor je len čiste, rozumiem, že že teraz máme spoločnosť, ktorá chce robiť triedenie odpadu, ktoré
Dokonca, neviem, či si videl tú reláciu v RTVS z Nových Zámkov. Nie. No tak si pozri, neviem, kedy to presne bola, ale bola výborne spracovaná aj so všetkými plusmi, aj mínusmi. Pozri si ju, lebo potom podľa zmeníš názor, až nie si už skalopevne presvedčený, že toto je tvoje. A preto si myslím, že či podľa teba je toto horšie, triedička odpadov, ako tá spoločnosť, s ktorou ste rokovali EBA, ktorá v podstate sa zaoberá nebezpečným odpadom. Nemyslíš, že vtedy to bolo z tvojej strany trošku alibizmus a teraz za to, že sa nejak zmenila situácia, tak poďme na petíciu? Nie, nemyslím si. Dobre, prečo? Lebo memorandum si myslím, že to je už dosť výraznejší krok ako schválenie investičného zámeru. Lebo zámer je zámer. Nech sa páči. Môžem? Nech sa páči. Ja chcem ísť k faktom. Hej, k tej petícii. To je to, na čo som narážala, tá obsahová stránka. A priznám sa, že keď som videla niekde zmienku o petícii za malovod bez závodov na spracovanie odpadu, respektíve proti spaľovni, tak najprv som si myslela, že, teda ešte keď tam nebola tá spaľovňa uvedená, tak najprv som si myslela, že je to vlastne petícia proti tretej etape skládky. Hej, že proti odpadom, pretože tretia etapa skládky ráta so 168 tonami odpadu, ktoré sa... 1000 tón odpadu, ktoré sa v meste uložia a budú tu proste na veky. Okrem toho, v rámci druhej etapy tu už na veky máme 60 000 tón odpadu a v prvej etape 61 000 tón odpadu. Tak mi prišlo logické, že občanom vadí, že ideme ďalších 150 000 tón odpadu sem proste navoziť. Hej, lebo to je rozdiel medzi skládkovaním, že ten odpad tu ostane, a zhodnocovaním odpadu, ktoré má riešiť to Centrum pre energetické a biologické zhodnotenie odpadov, teda zámer, voči ktorému vlastne občania protestujú. Čiže v podstate moja logika to neberie, že skládka nám nevadí, ale vadí nám zariadenie na zhodnocovanie odpadov, ktoré vlastne je šetrnejšie k životnému prostrediu, pretože pomáha dotriediť odpady, sklo, papier, kovy, ktoré sú potom ďalej využívané. A čo sa týka biologického odpadu, tiež ho pomáha zhodnotiť na palivo, ktoré sa opäť využíva. Hej? Čiže tým menej zaťažujeme životné prostredie, že nečerpáme nové zdroje. Čiže ja som mala za potrebu povedať toto, že mne proste toto logika neberie, že ja to tu aj vnímam, tie nálady, že ľudia dokonca sú radi, že do tretej etapy skládky ideme, lebo ju máme odsúhlasenú, ale zariadenie, ktoré má vyseparovať tento odpad, nemá ho tu ukladať, má tu s ním narábať, zhodnocovať, tak my ideme proti nemu protestovať, ale skládka nám nevadí. Čiže toto som mala len za potrebu povedať. Čo sa týka obsahu petície, nesúhlasím s tým, že nespomínate, že je to spaľovňa. Minimálne v texte petície sa to spomína minimálne dvakrát. Ja si to dovolím odcitovať. Konkrétne sa jedná o zavedenie suchej fermentácie biologického odpadu za účelom ďalšieho jeho využitia v plynárenskom priemysle. Jednoducho povedané, zavedenie spaľovania odpadu, ktorý vznikne po vyseparovaní 100 tón ročne z mäsného komunálneho odpadu. Považujem vás za vzdelaného človeka a dovolím si tu tvrdiť, že je to nepravda, pretože suchá fermentácia a spaľovanie sú dve rôzne metódy spracovania biologicky rozložiteľného odpadu. Suchá fermentácia je bez prístupu kyslíka a snáď všetci zo základnej školy vieme, že bez kyslíka nevzniká oheň, a teda ani horenie, ani spaľovanie. Čiže veľmi skrátke, suchá fermentácia využíva mikroorganizmy na rozklad odpadu bez prítomnosti kyslíka.
produkuje bioplyn, zatiaľ čo spaľovanie zahŕňa úplnú oxidáciu odpadu, za prítomnosti kyslíka produkuje teplo a popol. Toto sa spomína minimálne na 2 miestach a možno laicky povedané, že či pri tej fermentácii dochádza ku horeniu, nedochádza, pretože to prebieha v prítomnosti bez prítomnosti kyslíka. A bez prítomnosti kyslíka nenastáva horenie proste, ako pri spaľovaní. Čiže z tohto dôvodu ja minimálne tú petíciu považujem za zavádzajúcu a za petíciu, ktorá mala prvotný zámer vystrašiť ľudí. Ale berte to ako môj osobný názor, ktorý sa nemusí zhodovať ani s občanmi, ktorí to podpísali. Ktorým ja na základe toho vlastne, ako bola formulovaná, rozumiem. Druhý bod dovoľte. V petícii sa spomína program na zlepšenie kvality ovzdušia a spomína sa mesta Hnúšťa, Tisovca, Rimavského Brezova, kde sa ďalej spomína, že môže byť znečistená plocha 191 km štvorcových a znečisteniu je vystavených 12 331 obyvateľov a preto to nie je záležitosťou samotného mesta Hnúšťa. Z tohto dôvodu, čiže s odvolaním sa na to znečistenie ovzdušia, chceme sa vyjadriť teda k tejto petícii a podobne aj teda okolie. Dovolím si tvrdiť, že je to zavádzanie a chcem sa opýtať niekoho, či si pozrel, o čom je tento dokument, program na zlepšenie kvality ovzdušia v oblasti riadenia. Pretože on vôbec nehovorí v súvislosti so zariadením na triedenie odpadu, hovorí o znečistení ovzdušia emisiami z dopravy, priemyslu a najmä lokálneho vykurovania. Vôbec nehovorí v súvislosti s týmto zariadením a preto to považujem za vysoko zavádzajúce, pretože občania jednak nemajú čas na to, aby si toto preštudovali, že tento program vôbec ani nespomína. Ani zhodnocovanie odpadov a ani investičný zámer, čiže považujem za potrebné to tu uviesť. Ďalej, citujem z petície. Nesúhlasíme, aby Hnúšťa sa stala prekladiskom odpadov z regiónu od Kriváňa po Sorošku, od maďarských hraníc až po Brezno. Opäť, z môjho pohľadu zavádzanie, pretože predmetom investičného zámeru nie je prekladisko odpadov. Prekladisko pre mňa znamená, že sem doveziem, naložím a idem ďalej. Proste tu sa majú tie odpady roztriediť, zhodnotiť, čiže v maximálnej možnej miere separovať tak, aby v konečnom dôsledku na skládke skončilo čo najmenej odpadov. To je jedna zo strategických politík aj Slovenska, aj Európskej únie a v podstate si myslím, že aj logika, aby sme čo najmenej ukladali na skládke, pretože je to ten najhorší možný spôsob spracovania odpadov. Druhé miesto, kde sa spomína spaľovanie, to je to, čo citoval teda pán viceprimátor, spaľovňa bioodpadu. Nie je to spaľovňa bioodpadu, čiže to je totálne nepravda. Potom v ďalšej časti petícia hovorí o tom, že občania Hnúšte a okolia žiadajú teda primátora a poslancov, aby zrušili zámer výstavby bioplynovej stanice s kapacitou 100 000 tón ročne. To nie je pravda. Táto kapacita je kapacita celého zariadenia, ktoré rieši aj kov, aj plasty, aj papier, aj proste iné druhy odpadov. Čiže to nie je len biologicky rozložiteľný odpad. Čiže opäť pre mňa zavádzanie. A v závere nás občania žiadajú, aby sme ako poslanci konali nielen v súlade so záujmami občanov, ale aj so schváleným programom sociálneho a hospodárskeho rozvoja, v ktorom sa jasne uvádza, že v prípade rozširovania priemyselného parku má ísť o prevádzky, ktoré nebudú mať nepriaznivý vplyv na životné prostredie. Dovolím si tvrdiť, že je to opäť zavádzanie, lebo to môže vzbudiť v občanoch dojem, že my ako poslanci nerešpektujeme nami prijaté programové dokumenty. Pričom v aktuálnom PHSR sa spomína, že teda našim špecifickým cieľom je zvýšenie výkonnosti miestnej ekonomiky a teda aj podpora investorov, ale aj skvalitnenie životného prostredia s zlepšením stavu odpadového hospodárstva, k čomu tento zámer smeruje. Zároveň by som rada pripomenula, že ešte donedávna medzi projektovými zámermi mesta figuroval
zámer Centrum odpadového hospodárstva a bolo to aj za bývalého primátora, aj primátora predtým a nikdy som nepostrehla, že by tu vznikla nejaká petícia proti tomuto zámeru. Pričom sme sa my ako poslanci v poslednej dobe zhodli, že to Centrum odpadového hospodárstva pre širší región je naozaj potrebné, pretože tieto problémy so spracovaním odpadu majú všetky obce, to nie je problém len mesta Hnúšťa, ale ako mesto nemáme na to personálne ani finančné kapacity, ale my sme úplne nezamietli, že sa proste takéto niečo v meste nemôže organizovať. Čiže toľko z mojej strany som mala potrebu vyjadriť sa k obsahu petície, ktorá mňa osobne veľmi sklamala v tom, že občanov zavádzala, ale nejako im tým neupieram právo vyjadriť sa proti zámeru, s ktorým možno nesúhlasia, ale myslím si, že týmto aj tým, čo sa všetko okolo toho napísalo, tak proste všade rezonovala téma spaľovne, čo nie je absolútne pravda. Je to učivo zo základnej školy, aký je rozdiel medzi suchou fermentáciou a spaľovaním. Čiže toľko z mojej strany k obsahu petície. Potreboval som vám to povedať a naozaj mne to logika neberie, že tretiu etapu skládky vítame. 150 000 tón odpadu tu navždy uložených, ale zariadenie, ktoré by pomohlo s týmto naložiť, tak proti tomu protestujeme. A ešte predsa len, lebo medzi tým ušla niť. Okrem zámeru spoločnosti EBA, ktorá riešila skládku, v rokoch 2020 až 2021 tu bol rovnaký zámer, úplne rovnaký zámer aj v priemyselnom parku a bola to spoločnosť SPAC. Ja som v tom čase bola proti tomuto zámeru, pretože realizátorom tohto zámeru na zhodnocovanie odpadov mala byť firma, ktorá nemala absolútne žiadne skúsenosti so spracovaním odpadov. Zastupoval za ňu pochybný pán Molnár, ktorý neskôr skončil vo väzení. A v tom čase aj bývalý primátor, ktorý aj teraz húcka ľudí proti tomuto zámeru, tento zámer obhajoval. A ja potrebujem vysvetliť, prečo som teraz za a predtým som bola proti. Pretože vtedy sme napríklad zistili, že ten odpad mal byť skladovaný na voľnom priestranstve, hoci v papieroch hovorili, že to má byť pod prístrežkom, ale na to nemali vydané žiadne stavebné povolenie. Firma to absolútne nemala premyslené, vôbec nemala skúsenosti, čo teraz proste pre mňa firma Brandner netvrdím, že sú svätí, žiadny investor nie je svätý, ale pre mňa je to renomovaná firma, ktorá má skúsenosti so spracovaním odpadu a spojenie so štátnym podnikom Slovenským plynárenským priemyslom je oveľa menej riziková investícia ako nejaká pochybná firma SPAC, ktorá tu chcela robiť to isté s rovnako veľkými kapacitami a nemala to premyslené. A v tom čase ani náznak odporu z tej skupiny občanov, ktorí to teraz organizujú a rovnako ani z vedenia mesta v tom čase. Čiže toľko z mojej strany a tiež odporúčam reportáž v RTVS, ja to stále budem tak volať, napriek tomu, ako bola premenovaná. Je tam naozaj veľmi dobrá reportáž o tomto istom zariadení v Nových Zámkoch, kde je prezentovaná ako príklad toho, ako má mesto nakladať proste s odpadom a preto sa cítim tak trochu zvláštne v tomto našom meste a prikladá mi to, ako keď niekedy ľudia protestovali proti vynálezu elektriky. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, Katka. Ďakujem veľmi pekne kolegyni, že to takto zhrnula aj s tým vzhľadom do minulosti, pretože som bola pri tom prítomná a môžem len potvrdiť jej slova, že naozaj toto sú fakty a o tie sa treba opierať a ja si naozaj veľmi ctím petičné právo občana, máme ho garantované ústavou. Dúfam, že to tak navždy ostane. Som chronický podpisovač petícií, kde vidím možnosť, tak podpisujem. Zároveň mňa nikto nemôže upodozrievať, že by som, keďže som nehlasovala za toto uznesenie, ktoré vy chcete zrušiť, nikto ma nemôže upodozrievať, že som akože na druhej barikáde, z iných dôvodov, ako z toho, ako prebieha aký je ten zámer, nesúhlasím. Nebola som teda za tento zámer. Nie z tých dôvodov, ktoré uvádza
petícia a mala som tú možnosť, bola mi ponúknutá podpísať, či podpíšem túto petíciu proti spaľovni. Keď som si to prečítala a vysvetlila, že teda ani si myslím, že bežný občan znenie na A4 nemá možnosť pri tom podpise, nemá dostatok času, aby si tie informácie overil. Takže som rada, že boli takto aspoň dodatočne poskytnuté a zároveň, čiže ma mrzí, že zámerom petície nebolo informovať a aktivovať občanov. Ja som naozaj za to, aby ľudia boli aktívni, aby sa vyjadrovali, aby prišli, keď je verejný hovor, aby prišli na výbory miestne, aby naozaj prejavili tú svoju moc, ktorú oni majú veľkú, tým danú a upozorňovali nás, ak sa dejú niekde neprávosti, ale ak je takto znenie petície nastavené, považujem ho, že jej účelom bolo podľa môjho názoru skôr ľudí vystrašiť, aby sa badali, lebo však takí ľudia vystrašení sa ľahšie ovládajú a preto nie som zástanca tejto petície, napriek tomu, že nie som ani za ten zámer, ale z iných podľa mňa dôvodov. Na druhej strane ma tiež mrzí, že vlastne aj to prevzatie a postúpenie zastupiteľstvu neprebehlo tak, ako by malo. To už je zase ale iná kapitola. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani poslankyni Moncoľovej. Má ešte z poslancov niekto do diskusie? Ak nie, tak ja by som ešte doplnil jedna taká vec, ktorá nebola ešte spomenutá. Mirka to zhrnula komplexne. V petícii sa uvádza, že žiadame starostov Rimavského Brezova, Rimavskej Bane, Klenovca, Kocich, Rimavských Založian, Hrachova i primátora Tisovca, aby vedeniu mesta Hnúšťa jasne tlmočili nesúhlas s týmto zámerom. Komunikoval som so všetkými menovanými starostami. Nikto nikdy ich o nič nepožiadal. Naopak, ja som požiadal ich názor na túto problematiku a keďže väčšina z nich bola účastníkmi toho poznávacieho školenia v Nových Zámkoch, naopak všetci títo menovaní mi vyjadrili podporu s tým, že do budúcna ju môžem podať aj písomne. Stretneme sa a urobíme písomne. Čiže to chcem ten región, že nemajú tento názor, nezdieľajú, ktorý sa píše v záhlavnej petícii. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte, ak môžem, že ja týmto predslovom nepovažujem tú petíciu za vybavenú, aby ste to nechápali, že proste ja mám takýto názor, že to bude proste rozhodovať o tom mestské zastupiteľstvo. Čiže len toto som potrebovala povedať. Ja ešte len na margo toho, čo bolo spomínané, už predtým, keď som primátoroval, tak som mal tiež skúsenosti s nejakými takýmito podobnými aj zámermi, aj názormi a podobne. Nikdy ani zastupiteľstvo, ani ja sme čo len náznak akcie, ktorá by Kúštik zaváňala spaľovaním, nepodporili. A Brantner môže potvrdiť, že vždy viac menej sme spolu bojovali, keď sme ešte aj my mali aj skládku, aj zvoz. Napriek tomu teraz, ja si myslím, keďže tá investícia, pokiaľ by sa spravila, má začať fungovať o 5 až 7 rokov, tak toto je investícia naozaj len do budúcnosti, čo znamená, že tak, jak som povedal o verejnom hovore, že mohol by som si povedať, že mňa to už nemusí nejak extra páliť, no tak ja už to nejak tu doklepem. Ale každý, kto trošku pozerá televíziu, pozerá informácie, číta informácie, musí vedieť, a to vieš, Peter, aj ty, a myslím si, že teraz sa kus možno aj hanbíš, že si dal tú petíciu. Ale teda to je na marko, lebo tie informácie o tom, ako sa ide sprísňovať odpadové hospodárstvo, ako ľudia budú ďalej si priplácať na uložené tony
pokiaľ nebudeš separovať dokonale, táto linka má zostať 5% alebo 10% z toho celého, čo má ísť na skladku, tak neviem, síce možno, že sa povie, že však bola petícia, ale teraz poviem príklad, že možno tí ľudia o 5 alebo 7 rokov, keď by bolo, až to bude, tak budú platiť možno 100 eur za smeti. A keď nebudeme separovať a budeme si to niekomu dávať separovať, tak budú, však samozrejme ten, čo to bude separovať, tak od nás vytiahne peniaze, tak budú možno platiť 200-250 eur za smeti. A preto mňa mrzí hlavne tie slova o spaľovni, pretože mne viacerí títo, čo podpísali petíciu, ako vám, čítal si to, nie, povedali mi, chceš spaľovňu? Nie, čo si, no tak podpíš. Hej, a preto si myslím, že petícia ako taká je zavádajúca a divím sa, že sa na to dá. Debatujeme spokojne. No, nehambím sa, pretože to bol môj názor. V petícii sa predsa dáva názor na vyjadrenie. Ja len obsah, Peťo, prepáč. Dobre, v poriadku. A tam by sa chceli vyjadriť k tomu, alebo požiadať občanov, nech sa vyjadria k tomu, že či to chcú alebo nechcú. Pani poslankyňa hovorí, že sme chceli vystrašiť ľudí. Keby sme chceli vystrašiť, tak tú fermentáciu tam nedáme. Ale prečo ste tam dali spaľovňu? Dvakrát. Prečo? Keď teraz ste to povedali, že ste si toho vedomi, že to nie je spaľovňa, tak naozaj chcem poznať vašu motiváciu, prečo ste tam dvakrát uviedli tú spaľovňu. Lebo bolo treba vystrašiť ľudí. Lebo podľa mňa ľudia nerozumejú slovo fermentácia bez urážky. No vidíte, a teraz keby sme to napísali fermentáciu, už by povedali, že aha, to je fermentácia. No ale tak to nie je dôvod na to, aby sme ich klamali a zavádzali, že je to spaľovňa. Ale áno. Suchá fermentácia nie je spaľovňa, kačka nie je mačka. Ale keď si prečítajú fermentácia, tak vedia, že to nie je spaľovňa. No, ale nie. Tak si im mohli vysvetliť, že to nie je spaľovňa. Často ľuďom nevysvetlíte. Ale minimálne slušnosť bola napísať, že nie je to spaľovňa do petície. Ak by tam bola táto veta, ja tu dnes nepoviem ani slovo. Čiže pre mňa to bol zámer vystrašiť ľudí. Vraciame sa k Spácu, ale riešme našu petíciu. Že Spác nebol riešený, to sa malo vtedy riešiť, alebo vyčítať ľuďom, že prečo nepodpísali alebo nedať petíciu. Neriešme Spác dneska. Ale to bol rovnaký zámer. Ale v poriadku, ale vtedy som sa nezaoberal s tým, možno, že by bol nejaký druhý prišiel, alebo nebol, alebo boli by súhlasili. Ťažko povedať. To dneska, keby hypotetické otázky, to je ťažko povedať. Prekladisko, ono v konečnom dôsledku je to prekladisko, lebo nie všetko sa spáli tam, spáli. Nespáli sa tam nič. Iba ak tam niekto bude nelegálne chodiť páliť. Že nie všetko sa sfermentuje, to je dokázané, že sa potom bude aj vyberať naspäť. Kam? No áno, čas 30% pôjde na skladku, to čo sa už nedá. No ale to je 30% z toho. Slovo prekladisko neznamená, že je to do 40 do 50%. No, áno, zavádzanie. No, 100 000 rozličené tón, všade sme mali informácie, že je to 100 000. Ale nie bioplynovej stanice. Vy tam píšete, že bioplynová stanica s kapacitou 100 000 tón. Ale to nie je pravda. Zariadenie na triedenie a spracovanie odpadu je s kapacitou 100 000 tón. Maximálnou kapacitou. Ale to chcem povedať, že firma Brandnet to ani v živote netajila, ona to priznala. Aj to je ďalší rozdiel medzi tým predchádzajúcim zámerom a týmto aférovým prístupom. Hej. Čiže ja som vás na to upozornila, že nie bioplynová stanica s takouto kapacitou. Rozumiem, dám sa ja poučiť, už som poučený. Ona myslela celú kapacitu. Áno, lebo bioodpad bude tvoriť len časť z toho odpadu, ktorý sa tam bude spracovať. Čiže keď je kapacita celého zariadenia 100 000, tak nemôže byť aj bioodpad 100 000. Ale myslím, že ty si to tiež myslel v petícii, tak nemyslel si to tak, že sa... No je to tam že som sa dal poučiť, že to nie je to, ja nie som chemik. Vyšiel som presne z tých intencií, čo by ľudia chceli počuť, že prakticky, lebo stále sa hovorilo 100 000, pardon, nie som chemik, neviem. Ale 100 000 je v poriadku, nie v súvislosti s bioplynovou stanicou. Áno, rozumiem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja by som povedal, že pravdepodobne všetky tie
veci, ktoré sa týkali textu petície a obsahu petície, sme si asi povedali. Ale nechceli ste ešte? Nie. Čo ešte ku tej štúdii, bolo to považované, že keď sa už raz urobila štúdia a malo to dosah na toľko ľudí, neviem z pamäti teraz, že, a na plochu, tak bude to podobne aj v tomto. Lebo tie autá tu prídu, ten prach tu ostane a tá štúdia hovorí aj o prachu. A o doprave. No, tak... Ale nesúvisí proste s tým, nesúvisí, samozrejme. Vôbec nespracúva, ani sme nedali, ani nezohľadňuje, ale je to tam tak proste... Nie. Ale áno, je to tam... No tak pozrite, to je názor proti názor. Hej, tak som povedal, že... Tu to riešime, však na to sme tu, aby sme to riešili. V poriadku, opäť si myslím, že je to proste len zase vystrašenie, že proste tento konkrétny zámer znečistí takú a takú oblasť, lebo to je tam tak naformulované, ale pritom tento program vôbec nehovorí o tomto zariadení na spracovanie odpadu, pretože bol robený, tuším, v roku 2019 alebo ešte predtým dávnejšie, kedy ani proste tu takýto zámer proste neexistoval. A tieto posudzovania na životné prostredie a neviem aké veci sa budú diať až v ďalšej fáze, ak to vôbec teda ako poslanci schválime, pretože to je možno aj taká bodka, táto diskusia, ale nebudú ďalšie príspevky, že v mojom ponímaní vybavenie tejto petície napriek tomu, že teda nie som stotožnená s jej obsahom a ako bola prezentovaná, je proste dať odpoveď občanom na to, čo žiadajú, a to je teda zrušiť to uznesenie, ale ja to vnímam tak, že proste my to môžeme hlasovať potom znova a buď teda vyhovieme petícii a nepríjmeme ho znova, alebo proste nevyhovieme petícii a ho opäť potvrdíme. Čiže toto bude pre mňa vybavenie petície, ale to sa určite neudeje dnes. Preto ja navrhujem proste poslaneckým návrhom, ak môžem prejsť k návrhu uznesenia, Mestské zastupiteľstvo v Núšti schvaľuje v súlade s paragrafom 5 odsek 5 zákona 85 z roku 1990 zbierky o petičnom práve vybavenie petície pod názvom Za Malohond bez závodov na spracovanie odpadov, ktorá bola doručená 11.9.24 v lehote najneskôr do 60 pracovných dní od jej doručenia. Poveruje Mestský úrad spracovaním a zaslaním písomného oznámenia zástupcovi petičného výboru, že petícia bude vybavená najneskôr do 60 pracovných dní od jej doručenia. Čiže v podstate v súlade so zákonom, aj vzhľadom na tie zmetky, ktoré sú tu okolo toho, navrhujeme schváliť teda, aby to bolo vybavené nie do 30, ale do 60 pracovných dní, čo je v súlade so zákonom. Ďakujem veľmi pekne. Toto je teda poslanecký návrh na uznesenie a zakončenie tohto bodu. Takže ja by som poprosil pani poslankyne, pani poslancov, aby hlasovali za poslanecký návrh tak, ako bol prednesený pani inžinierkou Vargovou. Nech sa páči, hlasujte, kto je za takto predložený návrh na uznesenie. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Peťko, mal si tam ruku zdvihnutú. Tak ťa poprosím, ak môžeš ešte k tomuto bodu, tvoj názor, to krátky príspevok, takže hej. Ak dovolíte, tak by som sa ja vyjadril k tejto petícii. Ja som si tú petíciu preštudoval a naozaj ľudí najviac iritovala Paľovka. Ťažko im bolo vysvetľovať, čo je to za linka, a zvlášť nepochopia, že ak sa to dá ešte z toho všetko vytriediť. Jediné, čo ich stále tlačilo, bude sa to spaľovať. Nebude sa to spaľovať. To je linka, ktorá vytrieduje odpad, ktorý vy netriedite, alebo ty netriediš vlastne. A bude ho treba potriedovať. Keby ste sa o to viac zaujímali, ak som ja to hovoril, tak by ste vedeli, čo nás do budúcnosti čaká. A budete veľmi prekvapení, čo všetko to prinesie. Lebo toho odpadu je strašné množstvo. Ale ťažko bolo presviečať ľudí, ktorí stále len nevedeli ani obsah, si nečítali, len to podpisovali. A dovolím si tvrdiť tu a poviem, že z tých ľudí, čo to podpísali, keby ľudia, ktorí už dnes neceparujú poctivo
a podpísali, tie podpisy zmizli, keby bolo tej moci, tak by sme sa divili, koľko by tam bolo len podpisov. Ja si to dovolím kľudne tvrdiť, lebo keď som sa ich pýtal, čo všetko separuje, plasty separuje a iné obaly ako. A už je to iná reč na všetko. Áno. Ak dovolíte, ja mám tu, čo som ja za roky z kontajnera, ty to možno vieš, dokumentoval fotografiami, čo som ja za roky vyseparoval z jedného kontajnera. Aby ste sa divili, čo všetko sa v jednom kontajneri pri mne, všetci viete, kde bývam, nachádzalo. Až si to chcete pozrieť a máte záujem, nech sa páči, dám to do pléna a budete vidieť od fľaš, od skla, od batérií, od olejov, od nebezpečných odpadov a to je len jeden kontajner. Ďakujem veľmi pekne. Ja som chcel povedať, že je to asi jediný človek v Hnúšti, ktorý sa tak podrobne zaoberá separáciou odpadu, ako je Peter, pretože fakt druhého nepozná. Čo by to triedil, vážil, odnášal, jednoducho to, čo by mala urobiť optická triedička v budúcnosti v Hnúšti. Nech sa páči. Ak môže, ak dovolíte. Michal, dovolíš? Ešte som na to pozapil. Tu je moja štatistika v písomnej podobe. Až tak môžete si aj to pozrieť. Len tak pre orientáciu. Do roku 23 konca 16 756 plastových fliaš. To si jak počítal? Normálne. Každý mesiac som si to písal. Pán primátor, môžem ešte? Jasné, Mario. Tak ako dievčatá hovorili naozaj, že petícia, či už tam boli aj chyby nejaké, alebo niečo, tí ľudia sa vyjadrili. A ja by som bol rád, keby sme pokračovali v tom, keď sme pred prázdninami sa na tom verejnom hovore stretli a tam bolo prislúbené, že pôjdeme do tých Nových Zámkov. Zatiaľ sa nezorganizovalo. Peťo, budem rád, keď by si šiel ako aj ty, ako predseda petičného výboru, že by sme takúto cestu, keď máme to predĺžené, to obdobie, a že by vlastne možno by sa na tú prevádzku pozreli viacerí. A však, lebo dneska by sme hlasovali o tom uznesení, napríklad mi tá druhá strana neukázala, že v akom je to vlastne v tom procese, že ako to funguje. Takže z tohto dôvodu by som bol rád, keby sme toto zorganizovali, tak ako to bolo prislúbené na tom verejnom hovore, aby tí občania mali možnosť tam ísť. Nehovorím, že tam má ísť celý autobus, ale jedna 8-miestná dodávka, kľudne členovia petičného výboru, plus nejakí poslanci alebo zástupcovia mesta, aby sa toho zúčastnili. My sme pripravení s firmou Brandner zorganizovať toto stretnutie a pozrieť sa na tvár miesta, kde to skutočne funguje, a potom sú tu ďalšie dve lokality, kde to fungovať bude a sú tam ďaleko pred nami v prípravách a výstavbe takýchto zariadení. To je Martin a Poprad ešte, okrem Nových Zámkov. Termíny sú 30. 31. 10., 5. a 12. 11. Takže toto môžete si rozmyslieť tu, dávam to do pléna. A ďalšia vec, aj pre obyvateľov mesta alebo okolitých obcí, kto by mal záujem, 1-2 autobusy vedia výjsť v týchto, budeme informovať cez stránku aj mestským rozhlasom, aby sa poprihlasovali, a tam, kde bude ten termín pomerne dobre obsadený, môžeme sa vziať, pretože tam a odísť na túto cestu a pozrieť si tú optickú triedičku. Fakt vieme, že je to všetko sa to deje za múrmi výrobnej haly, proste, aby tam, ako na verejnom hovore bolo povedané, že tam budú nejaké hlodavce a neviem aké smrady. No, jednoducho tým, že uvidíme, tak môžeme potom konštatovať, že kam sa budeme uberať v triedení alebo v samotnej separácii odpadov v tejto lokalite Gemer Malohontu. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Nech sa páči, ešte dám na záver, Peter. Áno. Dobre, ďakujem za možnosť vystúpiť.
poprvýkrát, ale podľa mňa to bolo plodné z obidvoch strán. Neviem, či môžem, pani Vargová, vám položiť otázku ako poslankyni. Hej. Myslím si, že človek nechcel urobiť nejakú chybu s tým, že by chcel byť zavádzať, lebo hovorí, keby som chcel zavádzať, tak dám fermentáciu na bok a keby ostala fermentácia, neviem, či by boli ľudia múdrejší. Ale nechcel som sa to spýtať. Nie je zavádzajúce napríklad aj zo strany mesta, že išla trojčlenná delegácia a prišli sa a povedali, nesmrdí to, zvýšený prach nie je, hlodavci tam nie sú, autá tam nie sú, v pohode môžeme ísť do toho. Nie je to zavádzajúce. Je to ich názor. No, aj môj názor. Ale fakty a názor sú dve rozdielne veci. Ako môže byť fakt? Ešte raz, je suchá fermentácia, spaľovanie. Ale ja som vám to vysvetlil, že je to váš názor, alebo je to fakt? Varí sa voda pri 100 stupňoch, je názor alebo fakt? Viete, proste, to sú dve rozdielne veci, prosím vás. Naozaj si vás vysoko vážim, nechoďme do tejto debaty. Viete, Mirka povedala, že tiež aj každá firma, ktorá sa bude reprezentovať, tiež nie sú všetci svätí. Ona to povedala. Však veď práve. Tak. Ale to, čo hovorí, že tie fakty naozaj sú také. Fakty sú fakty, to ja nepopieram, že som aj povedal. Dobre. Ešte tak, napriek tomu, čo bolo uvedené, verím tomu, že ste to nerobili so zlým úmyslom, hej? No, takisto aj ľudia, ktorí sa podpisovali, napriek tomu, čo bolo v petícii, ja tomu rozumiem, primárnemu strachu ľudí. A chcem vám povedať, že ak by tu bola spaľovňa, ja som prvá, ktorá bude v petičnom výbore. Lenže my sme o spaľovni vôbec nerokovali, ani sme neschvaľovali. Posledné slovo, skládka bude určite niekde, buď v Lušti, buď v Martine, buď v Nových Zámkoch, alebo niekde. V Nových Zámkoch žije. Martin sa to vzdal, Poprad sa vzdal, proste tieto nebudem podrobne dávať. Tu išlo len o to, že či naozaj to musí byť v Lušti. Na počet vyprodukovaného odpadu a na počet zaplatania plochy som si ja osobne dovolil tú petíciu podpísať ako prvý, že je to neúmerné malému mestu, máme krásnu cestu postavenú, nie je to záťaž na tony aut, ktoré sa prídu, 50 000 tón a poviete, že je to tak, aspoň ten jeden údaj poviete, že je správny. Či je to potrebné, skládku ja uznávam, to je super, zatiaľ ešte nevymysleli lepšie. Nesúhlasím. Skládka je najhorší možný spôsob. Najviac znečisťujúca dodnes. Ale toto zariadenie, lebo to sú dve rozdielne. Ale tu vám chcem povedať, toto je vec, ktorá napríklad aj mne vnáša pochybnosti do rozhodovania. Toto je presne ono. To množstvo odpadov a neviem čo, ale proste my pri každom rozhodovaní musíme brať do úvahy výhody, nevýhody a podobné veci a pri každom jednom zámere nejaké sú. A toto je presne ten bod, na ktorom sa zhodneme, na ktorom aj ja váham. Ale napriek tomu, poviem zase len môj osobný názor, možno sa zmení medzi tým, kým sa bude o tom znova hlasovať, že napriek tomu si myslím, že výhody prevažujú a preto ja za ten zámer momentálne som. Hej, ale bude tu tá koncovka, o ktorej sme hovorili, že to budeme znova o tom hlasovať. Myslím si, že všetci sme získali čas na to, aby sme si ešte doplnili informácie, jednak aj vy, aj my, pretože ja si myslím, že proste všetci kolegovia poslanci k tomu pristupujú seriózne a nezodvihli by ruku za niečo, o čom nemajú dostatok informácií. Preto aj dnes, ak by sa rokovalo a že niekto nám to predložil ako návrh, že máme rozhodnúť znova o tom zámere, tak sme proste sa zhodli na tom, že dnes by sme sa nevedeli rozhodnúť, vzhľadom na to, že tu aj vznikli nejaké takéto zmetky okolo toho vybavenia petície a že nám chýbajú možno ešte nejaké doplňujúce informácie. Čiže ako ľudský, ja tomu rozumiem, aj na niektorých veciach sa zhodneme, len naozaj z duše nemám rada, keď ma niekto zavádza a keď niekto zavádza obyvateľov a ja som to proste takto vnímala a mala som to potrebu povedať, pretože verejný priestor ovláda téma spaľovňa a nie je to pravda. Hej. Ja vám veľmi pekne ďakujem, lebo mohli by sme takto pokračovať v diskusii, samozrejme môžeme po skončení aj neformálne a v každom prípade vidíte, že je to problematika obrovská a naozaj nikto nikomu nechce poškodiť alebo aby sme sa kvôli niečomu do nejakých konfrontácií dostávali. Toto je na tom vynikajúce, že sa vieme podebatovať.
vieme si povedať a každý z nás, každá strana si vezme to svoje a ja si myslím, že priestor na ďalšiu diskusiu, na návštevu tohto zariadenia, ktoré by mohlo vzhľadom na výhodné podmienky Mestskej investičnej spoločnosti v hnedom priemyselnom parku a blízkosť stanice SPP by bolo výhodné pre tohto investora, ale nemôžeme, ako vždy som to vravil od začiatku, tlačiť na pílu, pretože záujmy občanov sú nám prednejšie. Ak je toto jedno z vyjadrení, uzavrieme na budúce dohodu bez nejakých invektív a zavádzaní a tým pádom je to vyriešené. Ešte raz, veľmi pekne vám ďakujem, že ste venovali čas obom problematikám dnešného dňa a vidíme sa najbližšie 29. Ďakujeme pekne.